Zdravím všetkých zo sídla Medzinárodnej stavebnej spoločnosti HSF System z Ostravy. Moje meno je Tomáš Kosa, som riaditeľom spoločnosti HSF System pre Čechy a Slovensko, ako aj podpredsedom predstavenstva. Dovolte mi vzhľadom na to, že sme dokončili účtovné závierky všetkých spoločností, zhrnúť výsledky za uplynulý rok 2024 aj s krátkym porovnaním predošlých období. S určitosťou môžeme tvrdiť, že rok 2024 sa zapísal ako druhý najúspešnejší s dosiahnutým celkovým obratom celkovej skupiny HSF System na úrovni 155,8 milióna eur. Taktiež môžeme hodnotiť pozitívny vplyv na celkový hospodársky výsledok, ktorý sa zvýšil o takmer 13% v porovnaní s predošlým účtovným rokom. Za významný úspech roku 2024 taktiež považujeme naďalej potvrdzovanie našej európskej pôsobnosti ako medzinárodnej stavebnej skupiny. Celkovo sme realizovali takmer 10% obratu v zahraničí, v Rakúsku a v Slovinsku, pričom Slovinsko je novo otvorený trh, kde sme realizovali logistické centrum v blízkosti Ljubljany pre spoločnosť Logatec. Otvorením slovinského trhu sa naša pôsobnosť rozšírila tým pádom do 10 krajín Európskej únie. Tieto úspechy potvrdzujú, že medzinárodná stavebná skupina HSF System ako súčasť investičného holdingu Purposia Group sa radí medzi európske spoločnosti. V medziročnom porovnaní sme zavnímali na všetkých trhoch výrazný pokles objektov realizovaných pre logistiku, industriál, skladové priestory. Naopak vnímame nárast a dopyt objektov po občianskej vybavenosti, kde sa nám zvyšuje pomer ich realizácií medziročne, ako po retailových alebo obchodných centrách. Našu flexibilitu výrazne podporuje aj interné projekčné oddelenie, ktorému sa sústavne venujeme v rámci inovácií a rozširovaní personálnych kapacít, ako aj flexibilita v rámci toho, že naša spoločnosť naďalej disponuje vlastnými kapacitami pre montáž oplaštení a striech. Naďalej sa v rámci spoločenskej zodpovednosti venujeme aj podpore školstva, kde by som vyzdvihol jeden z projektov vedený pod našou značkou Modelium, ktorý sa zameriava na súťaže podporujúce kreativitu študentov stredných škôl. Naďalej sa venujeme aj téme udržateľnosti a implementácii ESG štandardov do našich spoločností. Na záver sa chcem poďakovať všetkým kolegom za ich nasadenie, húževnátosť a profesionálny prístup, ktorý nám pomohol dosiahnuť tieto výsledky v roku 2024. Obrovská vďaka taktiež patrí všetkým našim klientom a partnerom, kde z pohľadu štatistík sa k nám vracia a v naše služby dôveruje opakovane 70% klientov. Naše heslo Staviame stavby ostáva našim motom aj do nasledujúcich rokov, do roku 2025, v ktorom síce vnímame isté ochladenie v rámci trhu v jeho prvej polovici, ale napriek tomu sa tešíme za vašu opätovne prejavenú dôveru a nové výzvy v projektoch, ktoré ste nám ponúkli.